390 kg. Udržať túto váhu v rukách je strašný pocit a ísť ňou ešte dole a naspäť hore. Tomu sa hovorí úžasná sila. Jonas Rantanen dokáže to. 390 kg, prvý pokus. A poďme, Jonas, poďme, ideme. A poď hore, poď. Je to tam. Pokus platný. 390 kg. Jonas Rantanen. Ladies and gentlemen, we are ďalej. with second attempts. First competitor is Petr. Pálny Slovec. ...400 kg. Druhý pokus. A toho uvidíme ešte v sobotu. Jonas Rantanen 400 kg. Absolútna sila 400 kg. Uvidíme, či si s nimi poradí. Udržať v rukách jedna vec, ísť nimi dole a naspäť hore, to už je vec ďalšia. Jonas Rantanen, Fínsko, 400 kg. Poďme, Jonas. A poďme hore, poďme. A ideš, nevadí. Videli ste ukázku ľudskej sily, čo sa dá. Potlesk, Jonas, super. And we are moving on and we will start with third attempt. First competitor is